Cija proti bližnji vratnici, dobra reakcija Adama Gnezde Čerina u kazanskim prostoru, nova priložnost daj za Gruzice in žoga u mreži. U 32. minuti so Gruzici prišli do prednosti, zdelo se da se Slovenija že obranila, Lokošvili pa je potem preveč zlahka tamo. Amsa Džarimo, Sarabidze, Magali, Čaco, Deba, Mekare, Gambo, Vitešec, tada Erti, Terti, Angariši, Gata, Narda, Lu. Hoćah kargi i kvam epizoči, Lokošvili hedal, Tavit, ik Mekare, Marjuen aptidan magali chatsodeba datqma da daitana Ešte Lavačkov Koštrna prihrával na behajúceho Vidu. Bolo uspieť v poharovej Európe. Dynamo Kiev a takisto Dynamo Tbilisi. Sledujeme akciu Baja. Viac si nájsť optimálnejšie postavenie na prihrávku pri tom otváraní. A nezapájať zbytočne Ľubičiča, sťahov tam solidne zadriemal, pretože ten nábeh bol z tej druhej pozície. A on... Vida centruje. A zrejme... Ľubičič našiel Pačeniu, ale ten je zdvojený. Lokošvili. Si s ním poradil a Pačeta fauloval. Lokošvili. Bohužiaľ, prihrávku. Držanie lopty 60% prospech domácich. Trošku pomáhal rukami, ale nepíska sa. Tu sa trošku otvára priestor pre Čmelíka, ktorý je samozrejme proti žilinskému mužstvu v dnešnom zápase dostatok. Dneska streda na dostrel. Prihrávka Divkoviča na Čmelíka. Toho ale dokázal od lopty udržať. Čmelíková aktivita, namieril si to až do pokutového úseku na ligy. V oboch prípadoch z toho bola remíza. Dostaneme sa k tomu po tejto Čmelíkovej aktivite, ale nepretlačil sa cez Luku Lokošviliho. Veľká nespokojnosť, pán Puková, šikovná lobovaná prihrávka, Kalmár Lobtvarkovi, ktorý... V týchto chvíľach už beží druhý polčas a v ňom sa samozrejme Žilinčania budú snažiť zmobilizovať sily a zabrať. Na opačnej strane, ale Dunajská Streda sa otváral priestor pre Niezru na pravú stranu Matte Vida a jeho snaha o prudku prihraním k tomu nemal tak ďaleko, ale holec ukázal svoje kvality. Pečovský. Lokošvili. Asi pozor v tejto situácii a prihral brankárovi Jedličkovi. Keď sme hovorili o tých deviatich... Lokošvili. Kone aj zakončil. Dunajsko strečanie postrážený. Čmelík. Výborne to urobil Ivan. Tu je Pankaričan. Jeho strela bola zblokovaná. Loko... Da, dom na grila naprej. Ono bil je Zec. Štor je poskušal podpriti naprej tudi Koblar po levi strani. Koblar z levico pred vrata. Današnji tekme Janez Pišek, Rogel zdaj pred vrata. Rogel v kazanski prostor in gruzijskega vratarja, ampak Horvat bo imel popravni izpit. Še ena podaja pred vrata. Predvsem po 30. minuti so Gruzici postali tudi bolj konkretni. Prej so težko. A príliš neponáhla s rozohrávkou. Lokošvili.